kto by si to povedal, že ty, Marty Duka, si nájdeš niekoho, komu môžeš kytirikovať. Radšej kúkni sem. Vymenil som sliepku za tento náboj. A darujem ti ho. A je podpísaný ešte v mojom materinskom jazyku. Prestan tárať a podaj mi radšej tú zbraň. No co bys rád, Korty? Od teba nič. Prišiel som za hentam tým. Ty sa zdekuj. Ty odpad. Brisko, choď radšej za svojou cestou. Tento tu určite prišiel za mnou. Vidím, že stále žiješ ako chudobný sedliak. Ale že vraj už so ženou bláznivou. Taká ti prináleží. No, sláva a úspech nikdy neboli pre teba. Ja už legendou som. Je jedno s koľkým peniazom. To je zvláštne. Pretože to všetko prináleží mne. Postavenie mám ja. A vieš prečo? Pretože som vzdelaný. A viem sa baviť s ľuďmi tak, ako je zapotreby. To vysoko postavená spoločnosť vie. Na rozdiel od sedláka, ako si ty. Ty si odsúdený byť hlupákom. Pretože ste ma vydierali. A donútili ste ma spolu s vami ukradnúť pozostatky víly kafilérie. To je klamstvo. Marty, prosím ťa. To je slovo nevzdelanca. Ty nevieš, kto je náčelník Trevor Cápa. Onedlho ti podá pomocnú ruku na správny smer. Je to manipulátor. A nikdy by nedovolil, aby niekto ako ty sa dostal na podobnú pozíciu. To bude príčinou tvojho nešťastia a nešťastia tvojej Kamily. Marty, musím už ísť. Maňo ma čaká. Dobre. A ozaj, máš sa stretnúť s Kamilou. V jaskyni Kamilota. Tajomstvo údolie skrýva, o túžbe po láske každú noc sníva a zbraň si vyberá dane. Srdce zastalo, čo sa má stať, sa stane. Lúče slnka, prašná cesta, ruka zákona nevinných trestá. Kamilota, nevinných bráňa pravdu šír. Kamilota, bojuj s nami ako prašný vír. Kamilota, veď vieš, že v teba veríme. Kamilota, pre teba srdcia zocelíme. Česť nech je silou tvojou, vždy keď sa rútiš do ťažkých bojov. Stratený hlas v diaľke zaznie, zvonec zazvoní, v sále sa zhasne. Každý úder pravdu skrýva, každú legendu skrýva. Kamilota.
Chcela som, aby si prišiel. Tak si tu. Môžeme si všetko vyjasniť. Tak dobre, drahá, hovor. Čo tu zase robíš, Marty? Čo robím? Nikdy som si nemyslela, že taký odvážny chlap ako ty bude tak zastrašený. Niečo ti chcem povedať. Vôbec nie som zastrašený. To, čo cítim, je zlosť. Hnev, čo mi rozožiera srdce. A to kvôli tebe, Kamila. Výborne. Tak už to z teba pomaly lezie. Nie. Vždy som bol oddaný srdcu. A robil som všetko s ním. Netáraj, Marty. Ja som k tebe bola vždy úprimná. A chcem, aby to všetko, čo ti ponúkam, patrilo. Úprimná. Využila si ma, kým si ma potrebovala. Chceš na mňa našiť takúto zodpovednosť, ale tá mi neprináleží. Nemusíš tu len cváľať a strážiť. Údolie bude tvoje. Veď vždy si chcel byť predsa legendou. Alebo sa mýlim? Aká pôda, Kamila? Kedy ma zaujímali tvoje pozemky? Rob si s tvojou pôdou, čo sa ti len zachce. Načas mi zaplať za moju prácu. To mi úplne stačí. Ja viac nepotrebujem. Nemáme veľa času na rozmyslenie. Veď Korty tu bol a povedal mi, že ma chceš. Ale počkať. Korty. Korty bol aj u mňa a vyhrážal sa náčelníkom. A preto som nechcel už o pôde počuť. Som len obyčajný čeladník. Ja chcem žiť len kľudne. Keď bol za tebou, vedel, že si to vyjasníme. Kašli na to. On si vždy niečo vymyslí. No dobre, tu máš moju zbraň, ktorú potrebuješ na čary. Údolie Kamilota potrebuje majiteľa s čestným srdcom. Nie si ty od pastora Kociho? Som a volám sa Maňo. Pán ma poslal učiniť ortiel. Za toto musí zaplatiť ten bedár. Neboj sa, Beliza. Už dnes bude pikať. Toto nie je jeho príbeh. Zoberiem ju k doktorovi na gejzír. Marty Dukan musí v tom väzení sniť. Povedal som vám to dosť jasne. Prečo si so mnou nesadneš a nevypiješ, pastor Bartolomej? V našom mestečku nie sú ľudia zlí. Kde ho máte? Prečo ste ho ešte nezatkli? A prečo si so mnou nevypiješ? V našom mestečku nie sú ľudia zlí. Pán náčelník, Brisko je momentálne ďaleko. A keďže oni vždy spoločne s Martym berú nohy na pleciach, za každým újdu problémom. Ale teraz je na to Marty sám. V minulosti po ňom aj strieľali, ani jedna guľka ho netrafila. Povráva sa, že by mohol byť aj prekliatý. Chápete? Prekliatý. Ty budeš prekliatý, keď ti doláme nohy za tvoju papulu. Musíte to vyriešiť. Neviem, ako to urobíte, ale situáciu treba riešiť. Vrah sa predsa musí dostať za mreže, predtým, než bude neskoro. S vami pôjde aj bez bitky, vás každý rešpektuje. Pošlem tam 10 alebo 15 mužov. Nie, ja im neverím. Musíte to byť vy, kto dá putá Dukanovi. Inak to nepôjde. Vy ste tu najvyššia autorita.
si dnes u Kamily? Zdravím vás, pán náčelník. Ako môžem pomôcť vážnemu strážcovi zákona? Čo tu hľadáte? Pastor? Podstávam, svätý muž. Prišli sme zatknúť Martyho Dukana. Zatknúť? A za čo? Vlámanie, neoprávnený vstup na cudzie pozemky. A najhoršie, vražda. Vraždu Kamily Slepkin. Dnes vo obedňajších hodinách so zbraňou kalibru 45 pod zámienkou získať posvetné pozemky Kamilota. Si kriminálnik a zločinec. Zhnieš za hrdzavými mrežami. To musí byť ale omyl, a vy to viete. Ste predsa zákona spravodlivosti, nie je to tak? Máte nejaké dôkazy? No predložte! Tu Colt 45, taký v našom údolí už nosí málo kto. Je to model, ktorý sa už nevyrába. Patrí tebe. Alebo sa mýlim, chlapče? No toto som si o tebe nemyslel. Vedel som, že si divný a bandita. Ale že vrah? Kto by si to len pomyslel? Korty, ty nevďačný darebák a zapredaný podvodník. To ty by si zapredal aj vlastnú matku za kartón cigariet. Bláznite. Oznámite takúto strašnú správu a nič si nezistíte o tejto záležitosti. Cítim problémy. No iné, než tu počujem. Kamila bola jediná svojho druhu. Ty si na tieto veci expert. Si obyčajný zlodej. Berte toho vraha! Ty darmožráč! Synu, nerúhaj sa ešte viac. Nevinný predsa nemá čo zúriť, že? Teraz ťa zatýkam. Pôjde so mnou dobrovoľne, lebo po zlom to bude bolieť. Marenka, neboj, vyriešim to. Ty sa zatiaľ spoj so svojím bratom Briskom. Odkáž mu len toľko. Budú potíže. Marty. Zatýkam ťa. Korty ho preverte, on vám určite vnúkol nejaké myšlienky. Nezvol u mňa provokovať. Opatrne. Nerozprávaš hocikom. Kort je vážený muž v našom mestečku. Viac úcty. Viac úcty k zločincovi a darebákovi. Bránite ho, pretože má peniaze a moc. Ale ja som len chudák a preto si ku mne ľahostaj. Nerozčuj ma, Marty. Ako sa opovažuješ pochybovať o mojom správaní? Som najvyšší úradník v tomto meste a preto som strážcom zákona. Viem, kto ste. A vy veľmi dobre viete, kto som ja. Máte na mňa záľusk už dlho. Ale ja som nikomu neublížil. A vraha chcem dostať takisto ako vy. Vidíš, predsa máš sklony k vražde. Máš šťastie, že sa viem ovládať. Čomu nerozumiete? Nechávate na slobode vraha. Ide tu o boj o pôdu Kamilota. Tak už stačilo. Prestaň si robiť ďalšie problémy. Prestaň už pokúšať osud. Karty sú rozdané. Nemusíte mi veriť. No Marenka mi verí. Žiadam o rozhovor s ňou. Pár dní sem nemá prístup nikto. Vstaň! Poďme.
Marty včera upozornil náčelníka na moju osobu. Zdá sa mi to nebezpečné. Niekto by mohol mať podozrenie. U Martyho nikto nevie, čo čakať. A kto bude dediť? Ty si mal navrhnúť, aby Kamila pozemky predala. Momentálne som nemohol. Mám túto svetskú úlohu. Božiu vôľu. Lenže ty vlastníš pol svätej pôdy, na ktorej stojí aj kostol. A Kamila druhú čarodejnícku. Musím navštíviť vedmu Marenku, či niečo netuší tá čarodejnica. Boh chyby platí krvou, len aby si to mal na rozume. Takže sú nové skutočnosti. Ak sa nemýlim, pozemky sú napísané na Martyho. Jej telo odviezli na Gejzír? Áno, klinika na Gejzír. Doktor Gejzír András sa oň postaral. Martin, je mi to veľmi ľúto. Mrzí ma, že si skončil tu. Ako by som ju mohol zabiť? Už sme ťa videli zabiť človeka. Áno, ale v obrane. Corty je do toho namočený aj s nejakými komplicmi. Tú pascu nastražil on. To sú len prázdne slová, ktorým nikto neverí. Prečo si prišla? Náčelník zakázal návštevy. Náčelníka som zviedla. Potom, keď som mu ukradla náhradné kľúče. A teraz je preč. Naplánovala som útek. Poď, dostanem ťa von. Minerva nechala tvojho koňa na lúke za budovou, aby si sa rýchlo mohol strátiť preč. Som ti zaviazaný, seňorita Amanda. Ešte, že máme v mestečku takúto kobylku, ktorá vie o všetkom, čo sa tu povráva. Taká som ja. Nevinná a nežná seňorita. Ako vidím, ešte dnes nastane peklo v našich nížinách. Nasledujúce dni budú ťažké. Marty, teba pustili? Vieš, že nie. Toto údolie bolo mojim domovom viac ako 10 rokov. Mal som toto najradšej, ale teraz všetko hrá proti mne. Pôjdu po mne všetky úrady, až toto skončí. Musím túto záhadu vyriešiť. Boh asi chcel, aby ma na rozlúčku zničil a tým zničil aj moje srdce. Ty vieš, aký som bol. Keby som vedel, že zomre, dal by som aj život za to, aby som ju zachránil. Chránil som vždy túto zem svojim potom. Vychoval som aj Briska, aby z neho bol chlap. Tak neviem, čo robím stále zle. Musím teraz odtiaľto zmiznúť. S dovolením, Marenka. Marty, pochádzam z iného sveta, ako je tento. Takže máme toho spoločného veľmi málo.
Vlastne nič. Videla som vo svojich snoch všetko. Napoviem ti, ostaň ešte chvíľu. Uľahči si cestu k spravodlivosti. Ostaň. Uľahčiť si boj, to je zbabelosť. V našom svete je to iné. A mňa život naučil. Ale tečie mi teraz do topánok. Tak dám na tvoje slova. Sny mi ukázali, že pastora Cortisa chcú zmostiť Kamilovi. Moje sny všetko videli. Videli aj to, že každý týždeň si nosil svoju zbraň Kamila na obradný rituál. Lebo pastora Cortis zneužili Kamilinu spoveď. Oni prezradili jej spovedné tajomstvo. A ešte prezradila aj to, že bez vedomia ostatných na teba prepísala Marty svoju časť. Čože? A pastor poslal pravú ruku Maňa, aby ťa sledoval a vyčkal, kým odídeš z Kamilinej návštevy. A potom ju chladnokrvne zabil. Ten šerif niečo tají, ale neviem čo. Ale isto sa riadi zákonom. Ďakujem ti, Marénka. Porátam sa s nimi. A šerifa si nechám na záver. Ako to, že nie si zavretý s potkami? Budem, ale nie dnes. Ak si chlap, náš spor si vyriešime vonku. Hubu, ty idiot. Nechceš ma radšej umlčať vonku? Buď konečne chlap. Už viem, čo ste sa napáchali. A viem, že za tým stojíš aj ty, Corty. Nevieš, o čom hovoríš. Ako sa opovažuješ, ty vrah? Poslať iného človeka, aby spravil to, čo sám nie si schopný. Tomu hovorím zbabelosť. Teraz ťa umlčím, ty hyena. Preboha! Preboha! Nakázali ste Maňovi, aby zabil Kamilu. Kvôli prachom. Nazývaš ma vrahom? Nie, vrahmi sú tí, ktorí použili svoje ruky. Teba nazývam zbabelcom. Časy sa menia. Čo budeme robiť? Situácia sa komplikuje. Áno, vycvala od hrdzavého hniezda. Ale nebojte sa, pastorko, si nebude ďaleko. Určite bude chcieť odvetu. Okamžite prestaňte, lebo to ukončím za vás! Ešte sme neskončili, Marty! Jasné, že nie! Za toto mi zaplatíš životom! Snívaj! A čo mi poviete vy, Dukan? Nie som až taká hlúpa, keď som toto videla. Ošetrím vás a potom vás už nechcem vidieť. Odídem, ale dokončím, čo som začal. Lebo ak to tak nechám, to by bol zločin. Ale mám podmienku. Chcem vás zase stretnúť. Máte v sebe vriacu krv, akú som ešte necítil. Ste správna žena. Nepristúpim na žiadne podmienky. Nezaujímate ma vy a ani nikto iný. Pravda vyjde skôr či neskôr najavo. A my, keď sa máme ešte stretnúť, bude to osud a nie podmienka. Odíďte, kým tu nie je náčelník.
To zaseješ, to bude žať. Amanda vravela, nech ťa neopustím, že ma teraz budeš potrebovať. Neviem, či je dobrý nápad ťa nechať samého. Si ako divoké zviera. Som vďačný, čo pre mňa urobila Amanda. A ja jej to jedného dňa splatím. Ale teraz som sa takto rozhodol. A nechápeš, že keď sa so mnou vrátiš, tak pôjdu aj po tebe. Áno. A čo spravíš, aby ti náčelník Trevor uveril? Ty ostan na haciende. Svoje si už splnila. A ja urobím zvyšok. Nevieš, kde by som mohol nájsť Maňa? Maňa nájdeš blízko Kamilinho príbytku pri rieke Kamitra. Pašuje cez rieku svoje nekalé obchody. Ďakujem ti, Minerva. A pozdrav odo mňa svojho manžela, Menharda. Pozor na cápu. Poluje po tebe. Kamilota, pre teba srdcia zocelíme. Česť nech je silou tvojou, vždy keď sa rútiš do ťažkých bojov, stratený hlas v diaľke zaznie, zvonec zazvoní, v sále sa zhasne, každý úder pravdu skrýva, každú legendu skrýva Kamilota. Maňo! Ty had! Včera si zabil Kamilu. Je to tak? Čo? No tak priznaj sa. Nebuď aj ty zbabelec. Bedárovi a zločincovi sa nemusím spovedať. Teraz je na rade tvoja smrť. Títo pozemky budú páčiť pastrovi môjmu pánu. To sú novinky, čo? Zachcelo sa vám pozemkov! Tak môžeš zastať riekou! Ďakujem ti, Aneto. Teraz sa vráť domov. Nech si nikto nič nevšimne. V malom meste, kde sa zrodilo svetlo, Bartolomej, Bartolomej, on vedie nás. Čo si praje, pán náš? Zložil ďalšieho. Maňa. Hovorí, že zabil môjho dôverníka. Hovoril som vám, že je to bezcharakterný vrah. Myslíte, že ma namierne sen? Samozrejme, som o tom presvedčený. Nebudem ho predsa hľadať v celom údolí. On príde. A ja si ho počkám. Už teraz sa na to veľmi teším. Musíš ho zastaviť. Koho? Martyho Dukana.
Zabil pastorovho dôverníka. Maňa? Vyvádza a príšerne zúri. Nezastaví ho nikto. Nakoniec ho aj tak šerif zastrelí. Veď som videla, ako chcel zabiť aj Cortyho. No lebo bol uštvaný ako divé zviera, nedostal absolútne žiadnu šancu sa obhájiť. Ja ho veľmi dobre poznám. On keď sa rozúri, tak je ako divoká rieka, ktorá berie všetko, čo vidí. Ale neboj sa, šerif je zákon a on nie je hlúpy. Vie veľmi dobre, čo má robiť. Neboj sa, nezabije ho. Marenka, myslíš, že má teraz namierené k náčelníkovi alebo k pastorovi? Áno, má namierené do kaštieľa. Musíš tam ísť a ukludniť situáciu. Videla som tú vášeň vo vašich očiach. A teraz už vieš všetko. Vedel som, že prídeš. Čakal som ťa. Myslel si, že sa mora dotýkaš a zostal si s prázdnymi rukami. A vieš prečo? Chcel si vlastniť pozemky Kamiloty. Ale vrahovi neprislúcha vlastniť nič. Rozumieš? Myslíte? A čo už vy viete? Áno, skutočný vrahom neprináleží. Ale to ja nie som. Som chlap. A nie baba, čo sa bráni ústami, lebo pestiami to nevie. Je mi úplne jedno, čo mi tu táraš. Chápem dôvod tvojej nervozity, ale o chvíľu zistím, čo mi tu nesedí. A keď ma presvedčíš, nechám ti voľnosť. Marty, to, čo sa deje dnes s tvojim životom, je dôsledok tvojich predchádzajúcich činov. Ale vidím, že ti nie je dobre. Súcitím s tebou, ale nepomôžem ti. Je to tvoj problém. Nemám čo stratiť. A ja vás naučím môj spôsob presvedčovania. Chcel si sa byť ako chlap. Tak poď. Dokáž svoju nevinu. Pastor poslal Maňa, aby zabil Kamilu. Chceli sa zmocniť pôdy. A podstrčili moju zbraň. Pustite ho, otec. Viem všetko. Majte súcit. Pri všetkej úcte k žene. Toto je bitka medzi mužmi. Marty Duncan, preukázal si odvahu. Corty sa priznal a detaily sa zhodujú. Ako najvyššia autorita dávam ti právo vyriešiť tento prípad. Je to tvoj boj. Želám ti veľa šťastia, Marty. Nemali ste sem chodiť, Beliza. Už je to jedno. Márenka ma sem poslala. Nechcem už spôsobovať problémy. Čokoľvek si spravil, nikdy nič neľutujem. Neľutujem, ale to nie je vždy dobré. Milujem tvoju odvahu, Marty Duncan. Tvoje oči a činy mi dokázali, aký si muž. Moja kamarátka Kamila to videla, ale ja nie. Cítim to isté. Kamilu som ľúbil, ale teba milujem. Si zvláštna žena. No musím pomstiť Kamilu. Počúvaj ma teraz, prosím ťa. Už kvôli mne nikdy viac neriskuj.
pretože by som si neodpustil, keby sa ti niečo stane. Možno čoskoro zmiznem z vašich životov a už ma nikdy neuvidíš. Drž sa od mojich problémov, tie si vyriešim aj sám. Urob, čo je treba. Že vraj bohabojný pastor a svätý muž, kto by si pomyslel, že pod sutanou zastieraš svoje skutky. Poškvrňuje si túto pôdu a moje srdce. Mário, neviem, o čom hovoriť. Počujete sa vôbec? Kontrolujte sa. Jediný, ktorý tu poškvrnil pôdu, si ty, darúšľač. Neviem, ako môže prináležať taká magická zem takému psovi. Mal by si sa radšej vyspovedať z vraždy Kamily a Máňa. Bez toho sa k mojej fare nepribližuj. Vtedy musíš prestať piť, keď už potrebuješ zapínať. Čo je toto za ženskú? Uvidíš, čo príde teraz. Potreboval som Kamilíne magické telo, aby som opäť oživil starovekú bytosť, ktorá dávno vládla ako drak týmto pozemkom. Ale ty si mi stál v ceste. Na znovu oživenie som potreboval krv z jej rodu. Takže som to všetko narafičil. Bolo to výhodné. A čo Korty? Korty bol len idiot, ktorého som zmanipuloval a využil, aby pozemky Kamilota boli moje. Brzko, zabil si moju ľudskú schránku. Teraz si na rade ty. Neuvedomelý a nezrelý mučáčo. Počúvaj ma sem. Vieš, že už nemáš šancu újsť. Prečo som ťa uväznil?
Prečo som ťa týral? Potreboval som krv nešťastníka. Prečo? Je to spôsob popravy na obživu bytostí z iného sveta do nášho. Tvoje činy z minulosti nebudú zabudnuté. Skazili ti dušu. A práve takú skazenú dušu som potreboval na oživenie božskej bytosti. Bytosti, ktorá v dávnych časoch zrodila toto údolie Kamilota. Je magická. A teraz ju má. Je moja. Povedz mi, myslíš si, že existuje život po smrti? Myslíš, že pastor týmto vecám veril? No hovor ty, strašák. Posadol som jeho telo a využil jeho duchovnú naivitu. Myslel si, že počuje Boha, ale bol som to ja. Takže bol skutočne veriaci. No a povedz, jak sa voláš? Hamon. Ďakujem pekne. Povedz mi to v tvojom rodnom jazyku, Blisko. Si rosa, inosa, ešte pekne. Bartolomej, povedie nás. Na postratého vraj aj záchod padá. Ja čakám, kedy mi spadne nálada. A ešte jeden fakt, čo som nečakal. Prostred diaľnice motor mi skapal. Dajte jedna húka! Sú v nej všetky dokumenty pozemkov Kamilota. Patria tebe. Ty si jej čo ani nic nepovedal. Slová sú zbytočné. Láska sama vie spojiť duše. A ty sa to ako bereš? No, išiel som za Maňom
Išli sme do krčmy, zrazu tma a visím na strome. Poďme domov. Takže vidíte, bolo to len klamstvo vyšinutého blázna. Vždy som konal spravodlivo a čestne. Preto som tu 30 rokov náčelníkom. Ale mám tu ešte niečo. Ale nalejme si najprv. Môžem naliať? Dopočul som sa, že sa vám dostalo do rúk tajné strelivo z môjho baru. Predpokladám, že teraz urobíte aj nemožné, aby ste to našiel. Keďže si taký inteligentný a vedel si, komu patrí, prečo si ho neodovzdal ako čestný čeladník? Náboj sa použil. Vieme, čo nás čaká. Budete nás prenasledovať a použijete všetky spôsoby, aby ste nás ulovili. To sa ešte uvidí. Všetko zanechá stopu na srdci. Potíže. Tak to si dám ešte jeden.